Máme 4:45 ráno. Rakúsky lesík. Jaká bola noc, Páči? Noc bola fajn. Určite to bolo pred tou nocou. Prečo? No, však nočná jazda Je to vlastne áno. s chabým osvetlením. A na rakúskych cestách. Veľmi otázne hľadanie, kde zložím svoj kosti. Lebo to dopadlo v tomto dubovom lesíku a ešte celkom dobre. Veľmi dobre. dobre. Že to bude bez tej 3000. Tak to áno. Ale najkľudnejšia noc. Komárov minimálne. Dáž nebol. Bol tu božský kľud. Ale A príjemné. Ale jak sme Celkom aj príjemný chlad, čo nám teraz celkom vyhovuje. Ale jak sme sem došli v noci, ako za úplnej tmy, tak asi 200 metrov odtiaľto sme videli nejaké zvláštne zvery. Teraz mi napadlo, neboli to malé prasiatka. Nie, to by som Také rozoznal. stádo. Ale jazvece asi v takých grupách nechodia. Obrovské, také, ja neviem, 60 cm, vážilo to, hádam, 30 kg kus. Tak možno prasce, ale neboli to prasce. Divé. Čo sa týka stáda, aj, no tak ťažko mi povedať, ja som jediný to nevidel. To sa bavíme so skúseným poľovníkom. Áno. A kto to je? Paťo? Ktorý nevie identifikovať. No dobre, ideme ďalej. No poďme, lebo toto by nebolo zlé. Dneska je plán. Dore nejak potiahnuť dosť kilometrov. Ešte pozrieme, aby sme nerobili plány dole, ešte uvidíme pneumatiky. Včera defekt, však to vieme. A problémy s nafúkaním. No dobre. Že nám ani... Chalani už idú z lesa. A ideme týmto smerom. Takže ďalší historický míľnik. Končíme s Burgenlandom a začíname Štajerskom. Dnešný Burgenland, nádherná krajina. Ale dosť veľa už kopečkov, hore dole, ako na Mijavských Kopanicách. Takže trošku na to vyšťavilo. Serus, kamarát. Ako sa ti darí? Vidíš sa? Vidíš sa v obrazovke? Jaký to je? Štajerský? Good morning. Takže stále prechádzame Štajerskom. Poď Páči, tu. Je to jak Mijavské Kopanice. Rovno? Síce doprava. Čisté Mijavské Kopanice. Takto si ideme krajinou.
Šurgen. Doľava? Je to krásny kraj. Keď tu bude nejaký výhľadík. Skot. Krásny kraj, no. Mijavské. No tu nás zastavili policajti v nejakom kúpeľnom meste. Veľa ľudí tu čaká. A že vraj pôjdu nejakí bubeníci v rámci nejakej slávnosti. Nevieme jakej. Tak máme aspoň kultúru. Zadarmo. To bola aj v Luhačovicách tiež takéto. Že Viedeň. A to sme kúsok od slovinských hraníc. Ideme tam. Takže trochu sme zase popojeli. Vyhľadali sme si celkom dobrý flek na kúpaničko. A tuto, 50 metrov od nás, ide dravá rieka, teraz je kalná po tých dažďoch. A za riekou je už Slovinsko. Takže nachádzame sa na slovinských hraniciach, ale stále sme na tej, ako sa hovorí, rakúskej strane. Jaj, tá voda je normálne až moc teplá. Kde je Pálči? Musíme nájsť Pálčiho. Tu je Pálči. Dravá rieka Mura rozdeľuje Rakúsko a Slovinsko. Takže posledné metre v Štajerskom a ideme za chvíľočku do Slovinska, ale asi ešte nie. Tak už teraz naozaj posledné metre v Štajerskom Rakúsko. Uá. A ideme mostom
do Slovinska. Rieka Orlivá. Posledná siestička pred Maliborom. Na slovenských. Máme za sebou brutálny kopec. To je on. On takto na kameru sa moc nezdá, ale bolo to